Nenička reda, není. Krásnu si Simonka urobil, sobičku. Uši má krásne, ušička. To sú uši, toto sú uši, Simonko. A toto sú krydielka. No. A to sú nožičky. Ono je to zlaté z toaletného papiera, ten áno, ten nápad, perfektný. Maminka, choď k nim. Toto teta si skovaj. Chcela som ostala stať. Pekne, choď k nim. Inak si sa Zdeni pýtala, aj u nás robia tie prívesky. Áno, kde? V zoologickej sme to my vymakli, ale určite sa to dá pozrieť na internete, že kde to robia. Aby sme si dali robiť v Pezinku, len dedo to stráti. Dubravky, Jarmo. Aj u nás v Devickej sú blízkaj. No. Teta toto skovaj. Aby sme to nevedeli. Evička ešte tiež všetky nevidela. On nemá nikedy však, že nevie čo skôr. Nemala som to vtedy vybalené, vieš. Poďte sa so mnou A hrať. čo sa máme hrať, Simonko? Tu máš nejakú faktúru, či kiehodia sa. O to len koľko sme platili, tam ona dala, vieš. Na pamiatku, no. Pozeráš si, čo nafotila Anička? Nenatáčam vás. No poď sa pozrieť, tam sú tety. Neschovávaj sa. Povedz, teta, však si pekná, čo sa schovávaš? Nedávaj tam pred ručičku, vieš, takto pekne. Ty teraz nesmieš nič potlačiť, Siminko. Teraz sa netlačí, vieš, lebo teraz... Teraz nerobíme fotku, pozri, tuto bežia minútky. Vieš? A čo to robí teta Simonko? Aj tam si natáčala, ako mala. Vieš čo, nemali sme kameru so sebou, hlavne kvôli tomu, že to sa musí dobíjať, sa to musí a nemáš kde, keď si není na hoteli, vieš. Keď babička dotočí, tak ti dovolí. Dobre, miláčik? Je tam mama? To je sranda, čo? Pamätáš sa, jak som tak obdivovala, keď sme boli, že Patrik to dával do telky a tak, ja vám, ježiš, to ešte neviem. Ja to som ani neskúšala, ale